Pekný deň, milí priatelia. Dnes máme na našom YouTube kanáli Naturpak verejnosti vzácneho hostia. Je to zástupkyňa správcu zálohového systému Lucia Morvaj. Vítaj. Ďakujem pekne za pozvanie. A dnes vám priblížime spustenie zálohového systému a zodpovieme na niektoré z najčastejších aktuálnych vašich otázok, ktoré nám dávate na sociálnych sieťach. Takže prvá otázka, Lucia. Ako sa podaril 1.1.2022 ten štart zálohového systému? Aký máš z toho pocit? Ďakujem pekne. Bol to naozaj veľmi náročný rok. Spúšťali sme zálohovanie na Slovensku za rekordných 10 mesiacov, čo považujem za veľký úspech. A moja vďaka patrí aj výrobcom a distribútorom, ktorí sa o to zaslúžili, pretože to bolo naozaj náročné. Ale samotný štart môžeme hodnotiť zatiaľ úspešne. Máme spustených približne 2000 odberných miest, 1000 tých, ktoré sú povinne zapojené zo zákona a 1000 dobrovoľných predajní, ktoré nemusia odoberať, ale chceli. Sú to menšie predajne, čo je naozaj najmä vzhľadom k dostupnosti zákazníka vrátiť obal veľmi dôležité. Sú inštalované zálohomaty, čiže odberné automaty po celom Slovensku. V prípade menších predajní sa dá vrátiť zálohovaný obal napríklad aj na pokladni, kedy pani predavačka môže naskenovať špeciálnym ručným skenerom daný kód a zistiť, či je naozaj zálohovaná, vrátiť 15 centov zákazníkovi, takže z tohto pohľadu berie sa to, čo sa brať má, čiže iba obaly so symbolom Z zálohované, ktoré boli registrované v zálohovom systéme, a ostatné obaly, ktoré zálohované nie sú, ešte sa dopredávajú. Do konca júna 2022 sa s nimi zákazníci stále môžu na pultoch stretnúť. Tie patria tak ako doteraz do triedeného zberu, to znamená do žltých nádob, natriedený zber, ktorý ďalej funguje a recykluje obaly. Takže si mi zároveň odpovedala na tie najčastejšie dve otázky. Ľudia sa nás veľmi často pýtajú, že nevedia nájsť tie fľaše so Z-kom. To znamená, momentálne je situácia ešte taká, že veľká časť tých PET fliaž, aj tie nápojových plechoviek, ktoré sú na pultoch, sú ešte neoznačené Z-kom. Kedy predpokladáš, že sa ten pomer začne otáčať a bude väčšina už označených zámienkom Z? No, začíname a vstupujeme do nového roka naozaj do prechodného obdobia, ktoré bude trvať pol roka, čiže do konca júna 2022. Aj zákazníkom by som chcela by som ich požiadať, aby naozaj mali trpezlivosť a ešte počkali, kým stihnú nové obaly nabehnúť na trh, pretože výrobcovia mali možnosť ich uvádzať až od 1.1. Takže z centrálneho skladu sa potrebujú postupne dostať na pulty predajní. My predpokladáme, že prvé Z-kové obaly sa dostanú do konca januára a ďalej v priebehu februára, marca sa naozaj zaplňa pulty predajní už novými zálohovanými obalmi, tak ako sa budú dopredávať tie staré bez označenia Z. Za nové zálohované obaly zaplatia pri nákupe 15 centov, tak za plastovú fľašu, tak aj za plechovku, a ak ju vrátia naspäť na odberné miesto, bez ohľadu na to, kde na Slovensku ju kúpili, na ktorékoľvek odberné miesto, dostanú svojich 15 centov naspäť, napríklad v podobe takéhoto kupónu. To znamená, či to vrátia do zálohomatu, alebo v prípade ručného odberu na pokladni za plastovú fľašu vyjde kupón s hodnotou 15 centov, ktorý si v tom danom obchode môžu uplatniť. Či už ako zľavu zo svojho nákupu, alebo si môžu vypýtať hotovosť. Ďakujeme za veľmi peknú informáciu. Mohli by sme ešte zopakovať, pretože aj tam dochádza často k chybám a častým otázkam na našich sociálnych sieťach, ktoré fľaše sú súčasťou zálohového systému. Tak si to tak nejak skúsme zrekapitulovať. Zálohované nápojové obaly sú všetky plastové fľaše a plechovky na nápoje od 0,1 až po 3 litre vrátane. Nápojmi sú napríklad minerálne vody, sladené nápoje, ovocné šťavy, nektáre, ľadové čaje, energetické nápoje, ale aj alkoholické nápoje, ako je pivo alebo ovocné víno. Nezálohujú sa. Ukážeme, máme tu takú vzorku. Ďakujem za názornú ukážku. Nezálohujú sa na plastové fľaše ani plechovky od potravín, ako sú sirupy, ocot, olej alebo mlieko a nápoje s obsahom mlieka. Na týchto Z-ko nehľadajte, lebo ho tam nenájdete. Tie patria naďalej do triedeného zberu tak, ako doteraz. Takže od januára je veľmi dôležité si všímať na nápojových obaloch, ktoré bežne zákazníci kupujú, symbol Z zálohované, ktorý nájdu v blízkosti čiarového kódu. Len takto označené obaly patria naspäť do obchodu. Chceli by sme preto poprosiť zákazníkov, aby naozaj vyšli v ústretí aj obchodníkom a nenosili tam obaly, ktoré tam nepatria. Pretože neoznačené, nezálohované obaly patria naďalej do triedeného zberu. Ďakujem veľmi pekne za tieto vyčerpávajúce odpovede.
Naturpack drží správcovi zálohového systému palce. Je veľmi dôležité, aby sa tento projekt rozbehol dobre a my mu v tom teda držíme palce a budeme aj počas tohto roka s ním spolupracovať a budeme sledovať, ako sa menia spotrebiteľské návyky, ako sa mení správanie spotrebiteľov a či v tých žltých kontajneroch postupne budú tie PET fľaše a plechovky ubúdať a takisto, či budú ubúdať aj z prírodného prostredia, pretože odhadzovanie týchto odpadov v prírode to je tiež taký fenomén, nielen na Slovensku, ale aj v iných európskych krajinách. Takže budeme sledovať tieto veci a veríme, že spoločne obidva systémy, ten štandardný a ten nový zálohový, budú popri sebe naďalej prispievať k tomu, že úroveň triedenia a recyklácie odpadu na Slovensku sa bude naďalej zlepšovať. Ďakujeme pekne za pozornosť a ďakujeme Lucii Morvaj za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne a prajem nám všetkým, aby sme naozaj dôsledne triedili odpady a zálohovali plastové fľaše a plechovky. Dovidenia.